Yo, what's up YouTube, ja vítam u ďalšia videjka, no a dneska si urobíme, alebo teda nie urobíme, ale ukážem vám, jak spraviť takýto Lil Baby Thai Beat. Ale ešte pred začiatkom videa budem veľmi rád, ak hodíš subscribe, ak hodíš like, ak si to videjko bude páčiť. Môžeš napísať nejaký koment, no a dole v popisku si môžeš pozrieť môj Beatstars, môžeš si pozrieť môj Spotify, kde budem vydávať na konci mesiaca album drillový, no a môj druhý YouTube, ktorý je only na Beats a tento Beats tam môžeš tiež nájsť a vypočuť si ho, jak chceš. Ale okej, poďme už na video. Tento beat má 130 BPM a scale je E-sharp minor. Prvú vec, ktorú tu mám, samozrejme piano, lebo Lil Baby. Skôr pianové inštrumenty. Takže tu mám piano, toto piano som si zobral tunak z Nexusu a preset je tunak piano Ibiza. Vytvoril som si sem nejaké jednoduché akordy, nič nejaké ťažké. Skôr také takéto basic akordy, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tunak o jeden semitón, čiže Cčko a hodil som si hore Fko, tu Fko, Fko, všetké v scale-u. Tunak som si takto zase pokračoval znova ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A pridal som si sem potom aj bass notes samozrejme. A to je tak všetko. A výsledok tohto piana je takýto. Tunak toto piano som obdaroval tunak Fruity Parametric EQ, kde som si dal lowy dole, a tunak viacej, takto lows som si dal tiež dole. Dal som dole výšky, tunak toto prso, alebo inak presence, už viem, jak sa to volá, už som na to prišiel, je to present. A dal som si preč aj výšky, takže tunak ten present som si dal preč, aj výšky som si dal preč. To je všetko tunak na tento hlavný parametric EQ. Druhý parametric EQ, zbavujem sa frekvencie, ktoré nechcem, toto, moc ostré, potom toto. To je tiež také, tiež veľmi ostré. Ďalej samozrejme sme chýbať Valhalla Reverb s takýmto presetom, takže môžeš si okopírovať, uložiť tento preset, keby si chcel. Potom som si dal layer tohto piana, čože znova to isté piano z Nexusu Ibiza. Tak som si neurobil žiadny akord, ale iba som si sem pridal nejaké jednoduché veci, čiže vlastne A-sharp je základná nota, Fko je o 7 hore, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a ešte o jednu celú oktávu som dal hore Fko. Tunak zase Cčko, pretože to sedí do scale-u a to je vlastne všetko, tunak som si to potom skopíroval. No a tu mám layer na piano. Na toto piano mám parametric EQ, kde si katujem lowy, katujem sa aj tunak lowy, tiež present dávam nižšie, aj výšky dávam nižšie. Katujem si túto frekvenciu. Tak si to si udám. No a mám tu vinyl, nech je to také dirty, tunak 2000 preset. Ďalší inštrument, ktorý som chcel hlavne na version, tak som si tu dodal tento polysynth. Tento polysynth mám z Xpendu, je tu tunak táto Siberia. A toto je CTRL od hlavnej melódie, takže tak. Tu mám parametry EQ, kde tentokrát tiež výšky, suby a lowy a tentokrát som si dal hore high midi. Nemôžem zabudnúť na frekvenciu, ktorá sa mi tam nelúbi, to je táto. Znie to lepšie, keď to je katnuté. Potom Fruity Loud Filter s takýmto presetom. Fruity Loud Filter som si potom dal na 80%. Valhalla Reverb s takýmto presetom. To je všetko na efekty, ktoré tu mám. Posledný inštrument, ktorý som dal, je violín. Tento violín mám z Xpendu, singing violín. Dal som ho tunak vysoko, pretože nejaký ten sound selection je dôležitý. Takže lowy sú pokryté, tunak midi, no a už jedine čo chýba sú výšky, niečo sem do výšok. Takže som si sem pridal violín, som si ho vyskladal podľa ghost note-ov tunak, ktoré mám v hlavnej melódy. Čože všetko a takto to znie.
Na tento violín mám parametry EQ, kde si to nehlám hlavne na midoch, tunak na midoch, na high midoch a na prezentu, na výškach. Dal som si trošku nižšie midy, ale fakt tak maličko, ak môžete vidieť na tejto čiare, jak idú. A samozrejme výšky, dávam si preč frekvencie, ktoré nechcem, to je toto. Pancake, kde mix mám na 30% a tentokrát takýto reverb, môžete si okopírovať, toto je vlastne Fruity Reverb, čože je už normálne reverb od FL Studia. Potom tu mám drums a všetky drums dokopy zniel takto. Takže to boli drums, na klep, moja klasika, preset, to používam vždycky, lebo každý klep, teda ak mám kvalitný klep, ak mám kvalitný snare, tak tento preset znie veľmi dobre na tieto zvuky, ako sú klepy a snary. Potom na snare mám samozrejme to isté, klep a snare som si separoval, klep mám 10% naľavo, snare mám 10% napravo. Tieto perkušny majú takýto môj preset, ktorý tiež veľmi často používam, lebo ten zvuk je hlavne tunak. Ďalšie perkušny majú to isté, lebo sú to perkušny. Tretie perkušny majú to isté. Hi-hady, moja klasika, kde si to katujem tunak, ten zvuk mi znie najlepšie, keď to dám tunak. Potom tu mám low pass a dávam si to cca sem. Na druhé hi-hady to isté. Na 808 mám takýto preset, kde si katujem 116 Hz maličko, pridávam 238 Hz. Ďalší parametr EQ, tu mám 30 Hz a tunak mám cca 17 900 Hz. Potom limiter kvôli signchainu. Na kick, potom mám moju klasiku, ďalej 30 Hz a 17 900 Hz, klasika, ktorú používam vždycky. Na efekty tu mám tento riser od J. Cactusa. Potom tu mám ďalší vytvorený riser, lenže tentokrát to není žiadny riser od nikoho, je to tunak vytvorené z mojho piana, takže to je takýto riser. Na riser od J. Cactusa mám tunak takýto preset, kde si katujem sub-bass, bass, pridávam high midi, present a výšky, Valhalla reverb s takýmto presetom. Na ten piano riser mám to isté a to isté. OK, to bude všetko pre toto videjko, pre tento Lil Baby Type Beat. Jak sa vám videjko ľúbilo, zanechajte like, subscribe, kľudne napíš nejaký koment. Vidíme sa u ďalšieho videjka, zatiaľ sa samozrejme majte, užívajte si život, treba. OK, majte sa, vidíme sa na budúce. Užívajte a čaute.